Myslíte si, že ste už spomalili dosť? Chcem byť naozajstný policajt. Dám vám na to 48 hodín. To sú 2 dni, aby ste našli Emmita Vidru. Okay. Omyl. Vieš preveriť tú značku alebo nie? Niečo potrebuješ, on to vybaví. Najlenivejšia veľká noc sa blíži. Počkať, to všetko sú leňochody? Ha. Zootropolis. Už 13. apríla na Jojke.